Takže čauko, já vás zdravím našeho prvého let's playa z hry Shades of Fidget a dnes tu budeme mať prvého hostia a ten sa volá, ako sa volá? Dobre, Smoler 17, počkajte si to tu upravím, dobre, takže Smoler 17. Takže prihlásili sme sa do hry Shades of Fidget, dáme si strážcu. Zarobili sme 7551. Môžeme sa pozrieť do magie. Takže zatiaľ Smoler, môžeš nám niečo povedať? No tak ja si myslím, že Shade byl nejdanější, ale to už nejde. Já si zatím tady trochu exploruju. Takže dobre, boli sme v magii a v magii nič nemáme, máme tu všetko na inteligenciu. No ale tak, dáme si zbrojňu. V zbrojni zručnosť, zdravie. Nechceme, toto je za hlubičky. Toto nechceme, šťastie. Pancier 709, no to nič. Sila 173, 182, rozptyl 253, oh shit motherfucker. Dobre, takže možno by sme si ju kúpili. No hovor niečo. A už máš podzemko? Žaláre? Dobre. Dobre. Môžeš si preklikať čaroobchod alebo magiu a možno ich dostaneš. Koľko máš hub? Dobre. Ja mám 0. No dobre, ale... Dobre, pozrieme sa, čo nezbiera Ježibaba. Dnes zbieram prstenie. A my prstenie nemáme. Môžeme sa pozrieť do magii, či tam niečo nepredáva. Nepredáva tam. Dobre, takže ešte, čo sme to chceli. Hej, vyhrali sme vo spolku. Ale ako som náhlo zapnul shake, tak som klikol na spolok a boj už začal bežať a ja som to nestihol. Dobre, takže tak. Možno dneska na niekoho zautečíme. Dobre, takže... nemáme ani 10 000. Takže, dobre, takže my sa môžeme niekde, vytuníme sa, dáme si silu, iba čisto silu a dáme si zručnosť a inteligenciu. Dobre, ešte sme si nemohli. Dobre. Tak zautoč. Dobre. Takže tak. Magic. To je slabice. To je. Sme pozícia, koľko? 223, oni sú 222. No dobre, takže sme vyturnené, dáme arénu, preďte stovka a prúskuvník, toho asi nedáme.
Nebránime sa zatiaľ. Dobre, dali sme ho a celkom pekne. 100 sme dali. Dostali sme niečo do albumu. Sorry. Dobre. No a my sa môžeme pustiť do žalárov. No toto je svet 3. Česky. Si tam. Smoler. Dobre. Dáme si zeleného gremlína. A nedali sme ho. Dobre, takže my si tu dáme niečo z hostinca. Čo tu máme? Motýlové krídlo, nechceme. No, toto si dáme Big XXL. Dobre, takže sme na slovenskom svete. Oh, fuck. Dobre. No ale ja mám tu postavu ešte. Dobre, takže ako môžete vidieť, dívky je Veľká noc, takže môžete si kúpiť nejaké húdičky. Dobre, takže tak. My tu máme 15 hríbikov, no a môžeme sa pozrieť do magie. Dúfam, že už nám nespadne kľúč od prvého žalára. Nič tu nie je dobré. Zdravie. Nechceme. Inteligencia 10. Zdravie sa. Možno to kúpiť. Nie, nebudeme to kúpať. Tak, Smoler. Ako, čo teraz porábaš? Dobre, čarodejnicu ešte nemáme. Tak. No, my sa môžeme vytuniť na postave. Čo si dáme? Dáme si inteligenciu. Dáme si a teraz všetko do inteligencie. Už máme 102 inteligencie. Jupi. Dobre, 103. Takže môžeme ísť do arény. Dúfam, že vyhráme prvý. Ešte som premýšľal tak. 12 taká ľahká. Dobre. Dali sme ju na 2 rány. No a ešte som stvím si zvuky. Dobre. No, takže tu máme tak, môžeme ísť do hostinca. Dúfam, že už dnes, keď už tu ešte som premýšľal, že by sme si dnes mohli ešte založiť nejakú novú postavu na svete 23, lebo je to nový server, ale už je tam najväčší level nejak 57 alebo 67, neviem teraz. No a aby sme asi hej. No, takže ja sa pozriem, koľko natáčame. Natáčame 9 minút. Dobre, takže by sme si ešte dnes mohli založiť novú postavu. Takže ideme na to počkať, ale si tu zmeníme na slovenštinu. Škoda. Pozriem sa, koľko nahrávame. Nahrávame 18 minút. Takže tento let's play bude kratší. Takže máme tu Bohuša. No toto nie je Bohuš. Tento Bohuš sa načíta. Bohuš. Takže Smoler, ty si nám dnes v dnešnom dieli si nám veľa nič nepovedal. On je taký zamlklý. Dobre, tu bude veľa strihania.
Takže tak, založili jsme si postavu Bohuš a Smoler 17. Šťastný inteligence, Holy fucker. To je také nezvyčajné mať jednotku. No ale čo? Mama. Nezajímavé. Pancier. No. Načítaj sa. Ktorý ti je pancier. Mám tu 3 svety, takže sa mi to seká ako svina. Blokovať. Dobre, pozrieme sa do hostinca. Hostinec, no Bohuž, davaj. Utekaj. To. Šťastie, inteligencia. Máme si toto. Takže ešte sa pozrieme. Toto. To je tu prvý. Hunter je prvý. Bluecista. Neviem, ale tu môžete vidieť, keď poznáte Dennis TV, tak je tu Dennis TV. Dennis TV, nenapíšeme mu poštu, dobre. Takže ja by som sa s vami asi rozlúčil ešte s týmto bojom. No. Jej, dostali sme huvičku, no hrybík, takže môžeme zaútočiť. Na koho zaútočíme? Dáme žaláre. Dáme si toto. Dáme si toto. No dobre, takže než dáme si arénu. Darius. Dúfam, že ho dáme. Oh, ten je silný. Ale dali sme ho ako slívku. Dobre, takže ja sa s vami lúčim a čau čau.